Je naozaj Airsoft taký náročný? Fakt to bolí, keď vás trafí gulička? Presne na tieto veci sa pozrieme v tomto videjku, kde vlastne zhodnotíme moju prvú Airsoft hru. Na začiatok musím poďakovať Dušanovi a internetovému obchodu Katus, pretože keby nebolo týchto dvoch, tak by som Airsoft nehral. Či ak vás zaujíma, aký som mal na sebe gear a ako som požíval zbraň, tak link máte dolu v popise, môžete si to tam pozrieť a prípadne rovno aj kúpiť. Není to moja že úplne prvá hra, ale povedal by som, že je to taká moja že prvá normálna hra. Čiže mám tu proste video, hej, že ako sme boli teda s Dušanom, s Davidom a so Šimonom na Airsofte, hej, a boli sme si proste zahrať v Jablonovom. Čiže prvý taký moment hlavný, čo pre mňa bol, hej, že proste začala hra a teraz jednoducho, že ideme na to, hej, začína Airsoft, ideme hrať. A prišiel mi taký ten hype vnútorný, že ideme proste na vec, hej, ale potom sme prišli na roh a jednoducho spomalili sme, hej. A už som počul, už sa strieľa, pomalinky sme proste pušvali dopredu, hej, a už som teraz videl, aha, že tuto sa vynoril chalan, ktorý už dostal hit. A v tom momente mi prišiel taký ten strach toho, že hráme a môžu ma trafiť, môže to bolieť. Ale proste povedal som si, že ak nepôjdem dopredu, tak jednoducho nič nespravím v tej hre. A rovnako som vedel, že keďže mám tú kameru na hlave, tak musím byť akčný, nemôžem len tak stáť na mieste. Tak som sa teda vybral viac dopredu, hej. Ale rovnako môžete vidieť, že prišiel som sem za jednu prekážku a za tou jednou prekážkou som stál a stál a stál. A čakal som, čo sa stane, hej, pozrite, už som tu 2 minúty. A po 3 minútach som z boku dostal hit. Videl som, že nám začínajú prichádzať sprava, hej, a dostal som hit. A to bolo také, hej, že teda dostal som prvý hit a v tom bode som si povedal, že cítil som to, ale nebolelo to. Akože cítite, že dostanete ten zásah a nie je to nič také vážne. A tento jeden problém sa so mňou ťahal, keď sa pozriem, tak ťahal sa so mňou dosť dlho ten pocit, hej, že tu môžete vidieť, že tu som sa vrátil. A jednoducho, tu som zasa zostal stať, kvasiť, hej, jednoducho proste, hral som strašne pomaly. V podstate najhoršie na tom celom Airsofte, keď idete prvýkrát hrať, je ten strach z toho, že dostanete zásah a musíte ísť na spawn. Tento pocit mi pretrvával asi prvú tretinu hry a potom po tej jednej tretine som si povedal, že ak chcem niečo robiť, tak jednoducho musím ísť dopredu. A proste jednoducho, že ak ten zásah dostanem, tak ho dostanem. Hej, tuto a napríklad... Tuto už bol ďalej proste moment, že išli sme vybehnúť viacerí naraz. A jednoducho vybehol som a robil som presne to, čo mi povedali viacerí, že keď vybehneš, tak má strieľať, hej, že trrrr, pustíš proste full auto a zábehu strieľaš. Keďže je to airsoftka, tak to nemá recoil, chápeš, takže si to môžeš dovoliť. A vybehol som a videl som, že koľky ľudia tam stáli a koľky ma dostrieľali, ale vo výsledku nebolelo to. To bolo pre mňa také dôležité, taký dôležitý bod zlomu, že jednoducho pochopil som, že keď dostanete zásah, tak to nebolí. Jasné, môže sa stať, že vás trafí napríklad sniper, hej, mňa trafil sniper v jednom bode. Ten sniper ma trafil, že semka do ruky, tuto, do tohto bodu, myslím, že ešte trošku je vidieť, že som tam mal modrinu a to som ešte týždeň po tej hre. Čiže môže sa vám stať, že jednoducho vás trafí niekto silnou zbraňou a budete to cítiť. Alebo napríklad, že budete v CQBčku, hej, tak vás proste zblízka trafí. Môže sa to stať, ale není každý zásah taký. A jednoducho aj tá bolesť je taká, ja úprimne si myslím, že mám dosť nízky prach bolesti, že mňa veľmi rýchlo začne ho čo bolieť. A bolo to také, že proste cítili ste, že ste dostali guličku, ale po minútke ste to už nejako prestali vnímať, lebo proste stále je vo vás adrenalín, hej, jedno s druhým. A proste najviac to bolelo asi, že tretí deň a bolelo to proste ako veľká modrina. Potom napríklad sa mi stali aj veci, že jednoducho, hej, tuto sme išli, sme sa dohadovali, že to ideme vybehnúť, hej. Vybehli sme to, strieľal som. A tuto tento chalan, už v tomto bode, kde tu stojím, tak už ma trafil. Hej. A človek by si povedal, že čitujem alebo niečo, aj v podstate mi bolo povedané, že čitujem, ale ja reálne, ja som od neho necítil, že som dostal zásah, hej. Tuto potom, keď už mi pustil druhú dávku, tak som už cítil a v tom momente som zodvihol ruku, hej, že mám hit. Mám. Neviem, či to bolo preto, že jednoducho ma trafil napríklad, že do zásobníku alebo niečo a jednoducho vybehli sme tam v tom momente, veľa sa tam strieľalo, takže som ani nepočul všetko. Ale jednoducho proste, keď sme to my vybehli a trafil ma na prvý krát, tak ja som to necítil, hej. Potom ďalší cheaterský moment sme mali v tejto budove. Hej, že tu som jednoducho stál v tejto budove a jednoducho stále to som to držal. Vydržal som tam, že v podstate dosť dlho, keď sa pozrieme, tak hej, a vydržal som tam, že skoro až 10 minút, až do tohto momentu. Hej, že jednoducho ja tu strieľam a prídu mi sem chalani.
pozvanie. Čo? Pozvanie zostalo tu 50 krát. A chala mi povedal, že 50 krát, že ma trafil do zbrane, že proste triafali ma do zbrane. A ja som v tom momente bol, že... Aha. Ja som v tom momente reálne zabudol na pravidlo, že jednoducho, keď dostanete zásah do zbrane, tak sa to ráta, minimálne v prípade tohto airsoftového ihriska, že vaša zbraň dostala zásah a stáva sa nefunkčnou. A vy ste povinní buď použiť záložnú zbraň, alebo odísť na respawn. A čo ja som tu robil celý čas, bolo to, že môžete vidieť aj tu v tomto bode, tu držím tú zbraň normálne, hej, a mierim sem. Ale v tomto bode ju už držím v podstate nie za predpažbie, ale držal som ju takto za zásobník, aby som si kryl prsty, aby som nedostal do prstov zásah. Čiže ja som sa v proste, jediné čo som ja robil, bolo, že sústredil som sa, aby som vytrčal iba zbraň a tým pádom, aby ma nemohli trafiť do mojej časti, hej. Lenže trkvás Matej si neuvedomil, že to sa nemôže, hej. Čiže jednoducho, hej, potom proste chal mi prišiel, povedal, že ma trafil 50 razy do zbrane. Ja som potom došiel za ním. Za tú zbraň, sorry, ja som si to reálne neuvedomil, že to sa ani nemôže. Však to ja sa ti nestažil, len teda... Jo, a budem vedieť, v pohode. Sorry. Hej, a jednoducho, keď mi to povedal, tak ja som si uvedomil, že fakt sa to nemôže, tak som proste došiel za ním a som sa mu za to ospravedlnil, lebo som si to proste neuvedomil. A potom od toho bodu som si už dával na to pozor. Aj Dušan mi napríklad potom povedal, že napríklad keď aj do GoPročky dostanete zásah, tak to sa tiež ráta ako hit. Myslím si však, že som dostal celkom aj karmu za toto, že som tam takto bol a nechal som sa triafať do zbrane. Pretože tuto môžete vidieť dvoch typkov, ako prichádzajú, hej. Ja som po nich začal strieľať a ak si dobre pamätám, tak som ich trafil, hej. Na kamere to nie je až tak dobre vidieť, ale ja som na tých guličkách videl. A chalani tam začali postávať, že čo sa deje, hej. Pozreli sa smerom ku mne, tak ja som im, hej, že zakýval, že proste, že vytrafil som ich a začali po mne strieľať. Takže to som asi dostal karmu. Je možné, že som ich aj netrafil, ale ja mám pocit, že hej. Aspoň teda ja si tak pamätám, že som ich potriafal. A fakt som sa celkom tiltol v tom momente. Tak som ich potom ešte skúšal triafať, ale nie, to sa mi už nepodarilo. Tuto napríklad v tomto bode sa mi stalo, hej, že tu sme kempili na hangár a zrazu ma do chrbta trafil sniper. Tak, prišla. Ja som jej povedal, že au. Ale v skutočnosti ten zásah nebolel. Ja som reálne proste zrazu dostal od snajpera zásah, hej. Tak jednoducho hneď som zodvihol ruku. Neviem, odkiaľ vôbec. A ak si dobre pamätám, tak on bol niekde tuto v giličku, niekde tuto pri týchto krabiciach. Tu sa mi napríklad stalo, hej, že sme hrali CQBčko a tu keď sa pozrete, prišiel rozhodca, hej, že vynoril sa. A ja som do neho hneď pustil. Chudák, že som ho trafil. Som proste nechcel. On potom aj spravil ten rozhodca, že on vyskočil túto hre, hej, aby sledoval vo vnútri. Sorry, moja chyba, nevidel som. A tak som mu zakričal hneď, že sorry, že som ho trafil. Čiže proste môžu sa stať aj takéto veci, hej. Jednoducho proste niektoré veci sú, že sa stávajú. A podľa mňa je úplne v pohode a normálne, že vy potom zakričíte sorry, alebo za niekým prídete a ospravedlníte sa mu, hej. Tuto sa napríklad stal taký moment, hej, že videl som, že nás idú pušnúť, tak som ukázal chalanovi, že treba nás idú pušnúť, s tým, že som proste sa snažil byť potichu. Hej, a potom nás jednoducho pušli, že proste, aha, takto nás vybehli. Tu som chalana dostrieľal, to mi možno bolo aj trošku ľúto, že som mu zblízka pustil tri guľky do neho. Neviem, či ho to bolilo, alebo nie, mi to bolo potom trošku ľúto. A čo sa mi napríklad stalo, ak si všimnete, tuto je jeden hráč, proste jednoducho tuto prešiel jeden hráč a tu je za rohom, hej? Z hotovou okolností je to ten istý, čo ma nahitoval vtedy, keď sme vybehli s Dušanom. A jednoducho, ja som nevedel o ňom, že on prebehol na tú stranu a keďže nám do tejto steny strieľali veľakrát, že sa aj odrazila tá gulička, tak som usúdil, že asi ma trafila nejaká odrazená gulička, lenže v skutočnosti chalan prebehol sem za roh a trafil ma do nohy a potom mi povedal, že vlastne, že dostal som, hej? A ja som nevedel proste, že som dostal, hej, tak... Hej, dobre, nevidel som ťa. Mám. Potom jednoducho, že keď mi povedal, hej, že sa tam dostal na tú druhú stranu a že ma trafil, tak som si povedal, že aha, tak prebehol tam, trafil ma, hej, tak proste, že okej, tak som dostal, zodvihol som vestu, hej, a odkráčal som preč proste. Potom napríklad, čo mi fakt, že mega pomohlo ku koncu, len bohužiaľ tam sa mi už vybila GoPročka, že tu keď som stál, tu hore bol jeden chalan a tuto bol jeden z rozhodcov alebo inštruktorov, neviem, asi skôr rozhodca. A ty strážiš? Ja pičujem. Chcem byť dopičovaný?
tak... Robíš, keď už tu jeden. Tak hej, proste zo srandy mi povedal, že či chcem, aby ma zdrbal, a ja som mu povedal, že kľudne. Tam niekde si nájdi samostatnú prekážku a skôr tu kri a pozeraj lesík, lebo... Hej, a začal mi proste takto rozprávať. Aj on sa pridal, hej, a proste, že fakt mi začali pomáhať tí ľudia, že hovoriť mi, že čo robiť, hej, v tom je konkrétnom momente, že aby som tam nestal na mieste ako tupec, že aby som proste niečo robil. A potom mi zdochla kamera, takže viac tam toho nemám. Čiže proste trvalo mi, ja neviem, asi polovicu tej hry, kým som si uvedomil, že jednoducho netreba sa báť dostať ten zásah. A potom ďalšiu štvrtinu tej hry mi trvalo, kým som si uvedomil, že ako sa správať. Najviac, čo mi pomohlo, bolo to, že jednoducho, keď som nevedel, tak som sa spýtal niekoho a ten niekto mi povedal, hej. Robil som aj nejaké chyby, nehovorím, že nie, mohli ste vidieť, že som sa proste takto v podstate trikrát odrbal, hej. Ale určite to nebolo, že vedomé, hej. Ja som si potom s chalanom aj písal na Discorde, že proste, že ak som mu pokazil zážitok z hry, takže ma to mrzí, že som nechcel, ale že jednoducho, ja som si v tom momente, som si to nedokázal uvedomiť, hej. Čiže také najdôležitejšie veci, čo som sa proste naučil, hej. Zásah nebolí, treba pušovať. Keď sa hýbete, tak môžete aj strieľať a hlavne komunikovať so svojimi spoluhráčmi. Keď dodržíte tieto 4 veci, ešte 5, priznávajte hity. Keď dodržíte týchto 5 vecí, tak ja si myslím, že na tom airsofte nemáte čo veľmi pokaziť. A keď už aj niečo pokazíte, tak si treba uvedomiť, že proste ľudia robia chyby a jednoducho proste niekedy sa stane nejaká chyba, hej. A vtedy je najlepšie proste za niekým prísť, povedať a jednoducho si to vyrozprávať. Čo sa inak týka zbrane, tak používam Delta Armory Bravo. V podstate túto airsoftku, hej, som dostal od Dušana ako darček, že jednoducho, aby som mohol začať hrať airsoft. Ja úprimne nemôžem povedať ani pol krivého slova na túto zbraň. Jednoducho zatiaľ čokoľvek, čo som s ňou robil, tak fungovala, že úplne bezchybne. Jediná jej chybička krásy je to, že tým, že má iba krátku 8-palcovú hlaveň, tak ten dostrel není, že obrovský, ale furt som bol schopný strieľať presne asi na nejakých 40 až 50 metrov. A všeobecne proste, ja som s ňou nemal problém, čiže ak by vás zaujímalo, že akú zbraň použiť, tak čo sa týka mňa, tak Delta Armory, minimálne Bravo séria, úplne v pohode. Do popisu vám hodím aj link, keby ste chceli, na tento môj konkrétny model. Plus v popise samozrejme máte aj link na všetok ostatný gear, ktorý som mal na sebe. A kľudne sa pýtajte v komentároch na nejaké otázky Gearsoftu, ak máte, ak vás zaujíma niečo z môjho pohľadu ako začiatočníka. Ak uvidím, že ste proste napísali komentár, že si ho prečítam, tak vám sa pokúsim na ňaj odpovedať. A ja verím tomu, že sa v budúcnosti budeme vidieť aj pri ďalších Gearsoftových videách. Čaute.